Čaute, takže ja som zlodej a musím niečo ukradnúť. Tak uvidím, poďte, idem niečo ukradnúť. A tam vidím nejaký rebrík. Nejaký rebrík, super. No, to môže byť dobré. Stop! Ani náhodou! Stať! Pomôž! Ruky za chrbát! Ty zlý policajt! Chceš dostať, mám rovno za tebou moju zbraň, hej? Chceš dostať? Nie. No, tak Svinia. pôjdeš pekne do väzenia. Nika. No, Ja nechcem ísť do väzenia. ale pôjdeš. Len iď. Jedna. Ide tá. Takže práve som zistil, že poliši pôjdu za chvíľu spať. Takže by som sa mohol nejako dostať stade preč. Zatvárajú. Spať. Takže za chvíľu pôjdeme spať. Idete spať. Spať. Takže za chvíľu idú spať, no. Spať. Treba by mu nejako ukradnúť zbraň. Máme jeho zbraň. Nič. Máme kľúčiky. Spať. Takže sa tu odomkneme. Dala ty. A teraz budeme utekať. Dúfam, že nás policajt nezastrelí. Nie! Nie, nezastrel ma. To je tvoj koniec.